Ďakujem, vítajte všetci na našej krásnej akcii. Dlho sme sa na ňu tešili. Takáto vernisáž nebola už niekoľko rokov, ani neviem kedy naposledy. Z rôznych dôvodov, vieme akých. Tento rok prvýkrát sme si mohli dovoliť urobiť aj občerstvenie. Odkryté potraviny, ktoré si môžete vziať rukou. To akože úžasné po 3 rokoch. Aj sa môžeme stretnúť všetci naraz, čo je tiež úžasné. Všetko máme pripravené, záhrada je pokosená, stan je postavený, práce sú nachystané, takže vlastne už bude stačiť iba začať. Ale ešte predám slovo kolegyni Saške, ktorá vám povie k tej Afrike ešte. Dobrý deň. Ja vás všetkých pekne vítam, milí rodičia. Ďakujem slovo Marcelovi aj pani riaditeľke. Rada by som povedala k tomuto projektu Afrika. Vznikol ako inšpirácia vytvoriť niečo farebné, exotické, pekné pre deti s množstvom inšpirácií. Zvolili sme Afriku a pridali sme tam aj to slovo vysnívaná. A presne tým sme chceli poukázať na to, že každé dieťa má svoje vnímanie, umelecké, cit a emócie, ktoré dali do tých obrázkov. Nám sa tento projekt veľmi páči, pokladáme ho za vydarený, deti to strašne bavilo a v projekte Afrika sme sa venovali niekoľkým témam. Taká prvá, s ktorou sme začínali, bola vôbec príroda, slnečné scenérie v Afrike a to sa odzrkadluje aj v niektorých tých obrázkoch. Potom sme prešli na zvieratá, vnímali sme, ako žijú, snažili sme sa hlbšie do tej témy ponoriť. A ďalšie nasledovalo ovocie, šťavnaté, čerstvé, africké, exotické a tak nejak sme to ukončili ľuďmi. Takže si tam nájdete aj rôzne africké portréty a rôzne výjavy, masky a šperky. Tento projekt teda bol aj hudobne podporený a spolupracovali sme aj teda s hudobným odborom, ktorý krásne ten projekt uzavrel a ďakujeme za vašu spoluprácu a sme radi, že to teda tie detičky tiež bavilo. Ďakujem. Tomu by som len povedala, že vás srdečne pozývame na festival. Keď som povedala, že deti maľovali, tak u nás študujú deti od 5 rokov až po teda dospelákov. Preto sme otvorili pre vás celú školu. Výstavné priestory sú na prízemí, potom na poschodí v koncertnej sále a keď si idete ešte dole, tak tam máme atrium a v tom atriu vystavujú tiež dospeláčky naše. Tak áno. Ešte doplním, že časť tohto projektu bola odprezentovaná na jeseň v obchodnom centre Galéria v Martine. Časť toho projektu bola odprezentovaná teraz na jar, v marci v obchodnom centri Galéria. A teraz je vlastne tretia časť toho projektu, je toho strašne veľa. Tie práce niektoré sa opakujú, väčšina ale je nových. To, čo sme nestihli nikde odprezentovať, tak je teraz odprezentované tu v škole, v priestoroch školy. A veľa prác sme ešte ani nevystavili, tak deti ich dostanú domov. Dohodli sme sa, tento rok nebudeme posielať do súťaží, ale dostanú detičky práce domov. No a jednu výstavu už máme za sebou. 25. mája sme mali na elokovanom pracovisku SMŠ, SZŠ Tomáša Zanovita, tak tam sme mali výstavu tiež veľmi peknú, podarenú, tak nás vychválili, tak sme pyšní a šťastní. Chcela by som poďakovať pánovi učiteľovi Marian Lepieš, ktorý pripravil pre nás vstup. Martinko Miller. Áno, poď nám Martinko, poď nám povedať o tom. Tak ide vám zahrať od Joea Satrianiho Crush of Love. Ďakujeme pekne, sme na nich patrične pyšní, lebo nám vyhrávajú ceny a krásne nás reprezentujú. Po tomto vystúpení vás srdečne pozývame do vnútorných priestorov, je tam občerstvenie a výstava môže začať.